Bráňo, chyť mi ho, prosím ťa. Dobre. Takto sa natočí, ja? Ideme na to. Dobre, poď, bež. Poď, bež. Bež som povedal, bež, dobre. Tak sa pekne, pohodlne sedíš, hej? Dobre, hej, v pohode. Do tieňa sme trošku odstartovali, ale nevadí. V pohode všetko, hej? Musíme dať aký stupák nájsť. Všetci idú dole. Tam vidíš hrad, pred tebou, za tebou, zľava, sprava. Skúsime tu začať natočiť za nimi. Nie je ti zle? Pohode.
Dobre, keď ti poviem naklon sa doprava, keď doľava, hej? Doprava. A doľava. Doprava. Povedz, keď budeš mať dosť, hej? A doľava. A ostaneme vládu. V pohode, hej? V pohode. Teraz potrebujeme zistiť, odkiaľ vietor máme. A hore nohy. Hore nohy. Jakubko, to si ty? Ja som ja. Pozor na šnúročky. Dobre. Počkaj, daj ti. Ďakujem. Dávaj pozor, keď to budeš ťahať. Hej, idem preč. Dogrcal si sa, došťal si sa, či nič z toho? Potený trošku. Hej, ale ja musím túto sedačku rýchlo dať preč. Ti odopnem riadičky. 3,20! Pusti riadičku. Počkaj. Zabal to, idú ďalší. Pusti. Tam je môj piloťak. Hej, už. 3,20. Daj mi rýchlo. Nedá sa mi to. Odpál to, Kurva. lebo idú ďalší. Idem. Neplakať. Ďakujem. Ako sa nedohodnú a zasa obidvaja pôjdu do pozdravenia. To sa budú báť, že sú prázdne. Dobre, jeden je vybavený. Ja si čakal? A čo napríklad Infinity z videok? To zase s tandemom sa nedá robiť, akrobácia od aká obrovská. A tak to si ho mal. No niekto keby ťa ešte zobral hore, to je veľa Šťastie, že vás to ešte trochu chytilo hore. Hej, to bolo také. Hora nič, čo? Ale bohato sme hučali, len tuto sú také bubliny nad pristávačkou. Počúvajme, Kubo, koľko ti to tu dávalo, lebo sem tam ťa akože veľmi pekne No, ja neviem, toto Vario nemá displej. Ja nemáš? To len skúšam. Jano, Ale bolo to vidieť. daj to viac na blok, lebo... Tam môžeš ísť baliť. Veci mám. Máš tam plán? Hej. Ty chlapco na bicykli, daj na bok. Dobre, tam to je. No vieš, najprv sa ide taký krátky let a potom tie, čo sú termické, tak čo už ideš tak pol hodinu, tak za tie berú chalani 90 €. Takže vieš ako. Ja som dal za tento tandem 3 000. Dobre. Ďakujem. Čau.